Gildia, tu bol tým, ja by som vám aj ja, ako váš kamarát a známy, popriel čo najviac šťastia, Božieho požehnania, aby sa vám len darilo. A dovolte mi, aby som otvoril bufety a trošku vám predstavil jedlo, aby ste sa vy ako prvý ponúkli z jedla, ktoré sme pre vás pripravili. Čo tu máme? Takže tu máme klasické rezne. Vypražané rezníky. Slovenská špecialita, ktorá nesmie chýbať, čo myslím na žiadnom. Halušky! Rapačky s kyslou kapustou, prosím pekne. To je všetko ho zvládol. Prílohy, to nebudeme predstavovať. Tri v jednom. A koja dřema. Jemu sa tiež dostaneme, samozrejme. Koleno pečené, koleno udené. Dva v jednom. Domáce pyrohy. Pyrohy varené a pyrohy pečené, ktoré si myslím, že sú špecialita belánskych kúpeľov. Áno, bez toho sa nedoobísť. To sme ešte nemali, Vlado. Na prianie svadobnej mamky sme pripravili budúcej bábky sme pripravili vypražané šampiónky a kuracie krídla, ktoré sú pripravené v mede a z čili. Hovedzí gulášik, čerstvé pečivko, takže verte, jedzte, bavte, využite. Dobrú chuť vám prajem a príjemnú zabavu. Výborné, dobre. Leoš, ďakujem. Nech sa páči, bufety sú otvorené, dobrú chuť prajeme. Ďakujeme. Ďakujeme.